Ahoj, vítajte pri druhej časti videa s týmito dvomi kráskami. Tesla Model 3 Long Range AWD a Ioniq takisto v prevedení AWD. V minulom videu ste videli testy spotrieb z IKEA na Čaredice a do Pezinka. Obe auta mali podobné úbytky percent. Teraz sme prichystali náročnejší test, je o 2 dní neskôr a ráno je teplota 10 stupňov Celzia. Zaujímajú nás potreby zo studeného štartu a pôjdeme trasu 2x115 km z Pezinka po diaľnici na Supercharger Trenčín. Večer som nabil auta tak, aby mali rovnako. Ioniq prečkal noc na parkovisku s 50% SOC. Teslu som dobil na približne 56% SOC, vedel som, že za noc kvôli spustenému Sentry spadne akumulátor asi o 5-6%. V Trenčíne je Supercharger verzie 3 250 kW. Žiaľ, Ionity je až o 20 km ďalej v Dubnici, preto som nastavil nabíjačku na 150 kW Greenway, ktorý je asi 200 m od Superchargera. Na štarte má Ioniq 50% SOC a Tesla mala ráno 49%. S týmto obe auta prídu hravo do cieľa, vrátane spusteného predohrevu. Na oboch autách sme zadali nabíjačky ešte na parkovisku. Tesla spustila predohrev akumulátora okamžite, teda aspoň bolo počuť výrazne hlasnejší zvuk čerpadla. Ioniq zvykne predohrievať tak 50-60 km pred príchodom, aby mal tesne na nabíjačke na akumulátore okolo 20 stupňov Celzia. Vyrazili sme na diaľnicu, podobne ako minule, aj teraz sme si každú chvíľku kontrolovali percentá, takže počas animácie uvidíte obrazovky z oboch v nejakom danom momente. Samozrejme, tu Tesla začala padať kvôli predohrevu o pár percent skôr, ale verili sme, že Ioniq to dobehne, keď sa tam spustí predohrev. Diaľnica po Trnavu bola 110 a od Trnavy 130 km za hodinu a stále len menší problém. Ioniq 6 vôbec nespustil predohrev, akumulátor mal 15 stupňov Celzia, čo zodpovedá výkonu asi 120-130 kW. Auto asi usúdilo, že na 150 kW nabíjačku to netreba. Do Trenčínu prišiel Ioniq so 16% a Tesla s 13%. Ioniq tiež potrebuje na ten predohrev cca 3-4%. Spotreby teda možno vyhlásiť za veľmi podobné. Samotné nabíjanie si dáme v samostatnom videu, lebo z oboch máme podrobné dáta. Nabili sme si tu do 80%. Ja som si na Ioniqu prihodil ešte 1% do 81%, lebo sa ešte presúvam ku Marošovi a čakal som tam na neho ešte 12 minút. 80% mi skočilo teda po nejakých 2 km jazdy. Cestou späť sme si dali už aj vyššie rýchlosti a nejaké zrýchlenia. Tu si zas Ioniq vydobil počas jazdy nejaké 2% navyše proti Tesla a s nimi nakoniec prišiel až domov. Keď si pozorne pozeráte obrázky a spotrebu kWh na 100 km, vidíte, že Tesla má treba zo 0,5 kWh na 100 km menej, ale zároveň má o 2-3% menej, čo absolútne nesedí. Čiže ako to zvyknem hovoriť, kWh na 100 km v aute sú len nejaké číslo. Pokiaľ nepoznáme presne algoritmus výpočtu, tak je ťažké podľa toho porovnávať auta medzi sebou. Pred dom prichádza Ioniq 6 so 48% a Tesla so 45%. Ioniq má spotrebu 22 kWh na 100 km a Tesla zobrazuje iba 19,9. Fakt to teda nesedí. V minulom videu ste videli, ako si Tesla vydobila
v časti testu 2% navyše a tu si zase Ioniq vydobil nejaké 2-3%. Obe auta sú teda veľmi porovnateľné. To je na túto časť všetko, ešte sme s Teslou neskončili, na budúce si dáme ďalšie video s týmto Model 3.